Rastúca inflácia, rozpad rubľa, chudoba, hospodárstvo, ktoré leží v ruinách, úžernícka mafia, konflikty na pokraji občianskej vojny. To všetko sú znaky dnešného Ruska. Reálne príjmy obyvateľstva poklesli až natoľko, že obyvatelia, ak chcú zabezpečiť svoje rodiny, musia všetok svoj dôvtip a šikovnosť venovať hľadaniu vedľajších zamestnaní. Oproti minulosti sa však situácia predsa len zmenila. V súčasnosti si už môžu všetko kúpiť za ruble. Predtým mohli o tom iba snívať. Dnes, keď tovaru je ďaleko viac, vznikol iný problém. Za čo ho kúpiť? V prepočte predstavuje priemerný mesačný príjem 15 000 rubľov, približne $20. Rusko sa tak teda dostáva medzi najchudobnejšie krajiny. Ročná inflácia predstavuje v súčasnosti asi 3000%, príjmy však vzrástli iba o 1000. S počítaním zamestnancov podnikov, ktoré vyrábajú na sklad, a predimenzovaných administratívnych zložiek v ostatných podnikoch, dostaneme varujúce číslo – 30% mieru očakávanej nezamestnanosti. Podľa názoru obyvateľov Ruska ozdravujúce recepty zo zahraničia sú pre bývalý sovietsky zväz neúčinné.